štvrté kolo v Spišskej Novej Vsi v slovenskom pohári ľadovom plávaní. Po Kulinci, Piešťanoch a Domaši sa rozhodli pstruhy Slovenského raja a občianske združenie zorganizovať toto naše dnešné stretnutie. A ja si myslím, že s príchodom vám, tak ako mne, spadli sánky, ako sa to podarilo krásne pripraviť na dnešný deň. Už v tejto chvíli si zaslúžia jeden obrovský potlesk. Odštartovanú aj prvú rozplavu žien. Samozrejme, že môžete povzbudzovať naše plavkyne. No a my zatiaľ vidíme zo 151. Gabika Hlavová. Zatiaľ to má veľmi dobre rozplávané. No a už máme aj cieľi a víťazku v dráhe číslo 5. Tých vás ďakujeme veľmi pekne. Start za 5 sekúnd. Pripravený na štart. 2, 1, štart! No a v tejto chvíli už vidíte aj teda ozajstných plavcov, ktorí to zobrali poriadne športovo. To štartovým číslom 110 Michal Balický, ktorý prišiel z KKM Kali Richter. Zatiaľ absolútne najrýchlejší a uvidíme, aký bude ten čas. No a za ním v trošku väčšej vzdialenosti zo 111 v tejto chvíli finišuje Rišo Knotek. Zo 109 uvidíme, či udrží tretie miesto Dominik Lešňovský z pruhy slovenského raja. Ľudia sa pomrčí dokáďa a pozývame samozrejme do rozdáťa zásob. Takže pripravuje sa nám druhá rozplavba žien. Polovica. Knotková, Kamenická, Polóniová, Fabíniová. Z jedných žien v tejto rozplavbe a zatiaľ trošku o hlavu a zatiaľ víťazí 23. Michaela Pastorková. Presne tak, ako zatiaľ dvojica najrychlejších žien z 94. Zatiaľ Zuzka Plšková. No a z 84. keď dobre vidím, Kristýna Huďová. Zatiaľ najrychlejšie ženy po otočke. Ich bude čakať ešte záverečná finálová 50-ka. Takže toto už je ozaj výkon hodný vášho potlesku. Je to jasné, kráľov zvýťazí 94. Kristýna Huďová, no a prefinišujúca 70. Lucia Ležovcová, PPM. Pre kluba je klubová príslušnosť, no a posledné metre má pred sebou ešte 94. plávajúca Zuzka Plšková. Skvelá základňa v Košiciach len dokazuje to, že máme rýchlych plavcov. V tejto chvíli už obrátili všetci traja. 75-kov Zdeněk Šlechta z Košických Tuleňov. 69-kov v tejto chvíli Marian Varchov už rovnako v Ranovskej Vidri. Má za sebou obrátku. No a my už sledujeme záverečné metre. Takže teraz sledujeme už obrátku 68-ky, ako má Tatranských okužilcov opravili, ide o Viktóriu Ligovú. Ako sa mi žartovne dodali, je to ozaj prvá liga v tomto prípade. Takže Viktória má v tejto chvíli za sebou už obrátku 3.50 a blíži sa k svojej tretej obrátke aj s 38-ičkou Zuzka Šucová. V tejto chvíli už obracia, no a tretie miesto zatiaľ patrí so 73-kou plávajúcou Jankou Ivreovou Delfíny Zlaté piesky.
74-kou, zatiaľ plávajúca Michaela Macková. O chvíľočku bude mať za sebou svoju tretiu obrátku aj s 58-kou plávajúca Anka Tužinčinová, Kučniaky Žilina. Tempo majú približne rovnaké, rozdiel sa možno, že opticky trošku zvyšuje v prospekt Pavla Demčáka, ale pevne veríme, že Tomáš Berzetej sa nevzdá, ešte sa bojuje v posledných metroch tejto 250-metrovej trate. No a váš potles patrí v tejto chvíli tretímu najrychlejšiemu Pavlovi Demčákovi. Zranostný vytier, ale zároveň obrovský obdiv aj Tomášovi Berzetejovi. Kosické tulenie, v tejto chvíli 4. miesto, obrovská gratulácia.